bežte preč! Ale prečo? V meste sú zombíci! Ja na zombíkov neverím. Ani ja. Zombík! Poďme radšej domov. Dobre. O niečo neskôr. Nerozumiem tomu. A nie, ale čítal som v novinách, že prišla nákaza. Pomoc! Pomoc! Čo spravíme? Musíme tých zombíkov zastaviť. Áno, ale ako? Môj priateľ vyvinul zbraň, ktorá ničí zombíkov. Ale myslím, že tam budú zombíci. O niečo neskôr. Oh no! Pomoc! Počkaj, už som skoro pri zbrani. Myslím, že zbraň je tu. Rasťo. O nie! Nie, nezumieraj. Spamätaj sa, Markus. Ja som živý. To som rád, kamarát.